Dobrý deň, vítam vás u dnešného videa a dnes budeme točiť Minecraft sériu. Môžeme sa vrhnúť na to, takže poďme. Najprv by som si naťažil nejaké to drevo, aby sme mali aj toto crafting table a všeličo také iné. Takže ideme ťažiť. Takže ťažíme a dneska by som chcel aj nájsť nejakú tú dedinu. Ale neviem, či sa nám pokúsi nájsť. Dúfam, že áno. Ideme naťažiť nejaké to drevo. Ako som hovoril. Takže ideme. No takže. Tak. A vrhneme sa za chvíľku už na cestovanie do dediny nejakej, čo nájdeme random. Ty vole, to čo to tam je? What? Počkajte, tam je dedina? Fuck, tam je dedina. Yes. Počkaj, tu máme normálne drevo, tak to ideme vysekať. Kamo, yes, ďalšia dedina. Aspoň budeme mať môžeme žiť. Konečne. Nejaké to drevo bude potreba. Dobre, tak ideme do dediny, takže môžeme ísť. Ideme. A tu... Kamoši, toto je asi zázrak. Toto je zázrak. Oh my god. To je výborné. Yes. Čo tu je? Počkaj, to zoberieme. To sa hodí. Zlatá lopatka. OK. Tu v dedinke určite niečo bude, zatiaľ si vykraftíme tu nejaké to drevo. Dobre, toto. A určite v dedine bude nejaký crafting, tak úplne pohodičke. Nejaká menšia dedina to je. Ale to nám úplne bohate stačí. O tom, ako ste videli, tak môžeme pozrieť, vylútime trošku. Niečo bude. A to nie je nič. OK. Ideme do druhého. To nič nie je. Dobre, takže aj vylútené. Môžeme naťažiť to seno, spravíme nejaké to chleba. Sme mali niečo aspoň. Dobre. A toto je nejaká tá farma, tak to môže byť aj zvieratá, je dobré nápad. Takže, OK, vykraftíme chleba. Dobre, máme aspoň tú lopatku. What? Tu nikto není. Nikto tak naťažíme aspoň. Dobre, dúfam, že ma dobre počujete, lebo mám ešte slabý mikrofón, len som len začiatočník, tak ma verte s úvahou a dúfam, že na toto video dáme 5 alebo 10 lajkov a za to urobím nejaké fakt, že cool prekvapenie, takže sa nechajte prekvapiť, tak dúfam, že to spravíte a prekvapíte ma, aký ste dobrí. Ja dúfam tiež a bol by som tiež rád. Fakt, bol by som. Potom by sme, pozri, ideme na lov. Čus, prasiatko, ja potrebujem mňam.
Poď sem. Ja chcem ňam. Poď sem. Chcem ňam. Ňam. Hej, pozri, kurka. Hop. Poď sem. Čo to je, sliepka? Dobre, máme vajíčko. A tu nejaký koň. To si ho môžeme ochočiť potom. Jak tak. Pozrieme sa ešte toto donútra, akože čo tu je. No, posteľ, to sa celkom akože hodí. A tuto... Nič, tak ideme asi už len na ten lov. Môžeme si potom postaviť aj svoju chajdu. Ideme sa hentým smerom. Zatiaľ, čo teraz tam dojdeme, tak skúste napísať do komentára, že kto už videl Gamer 3014, dosť doporučujem sa na neho pozrieť, už sme točili aj s ním takéto videjko. A dajte mu prosím odber. Už má 20 odberov, bolo by dobre, kebyže už bude hitne ten 50 odberov. Dajte mu, fakt, dajte mu. A on mi pomohol, akože. A donútil ma veľa vecí. Dobre. A ďalšia dedina. No, čestka. Čo tu? Oh my god. Dobre, toto, brambory. Takto, toto. Dáme semka. Toto semka. Toto a toto. Tak, toto si zoberieme. A čo to tam robí? What? Ani villageri tu moc není. No, okej, akože... Sorry, ja mám ešte hroznú kameru. To za 5 centov som kúpil kameru pre Boha. O cigaňoch. Čo to je? Ďalší chleba. Chleba. Máte John Marianka. Chleba. Yes, what a boys. To je John Marianek. Trošku sa nám rozpršalo, to vôbec nevadí. Cinkulár. Dobrý nápad, akože. No... Ešte sa pozrieme toto a dneska by mala výjsť ešte jedna, akože ešte vyjde jedno video z Minecraft série, takže čus, už máme noc, takže ideme spať a vidíme sa u ďalšieho videa, čus!